Asi som prechladol do piče vydrbanej presne dneska. Ale veď už toľko nehreš. Vonku je 40 stupňov a ja som mal zapnutý ventilátor, ako na mňa fúkla, tak podľa mňa som prechladal. A na aké časti tela si to mal nastavené? Na telo? Mal som to zo 4 metrov to fúkalo. Ale na telo? Tak ja sedím a zo 4 metrov, keď fúka 40 cm. No, to je v poriadku, ale ja to mám nastavené na nohy, lebo ináč skončia vám takto. Takže na to bacha. Dneska som mal také hry s lietadlovkou, že ty kokos. Jak pán. No vidíš. Tak hovorí, že už si vyexpil Clevelanda kúpil, hej? No fajne. A zatiaľ ako koľko si už mohli hier s ním? Teraz mi povie, že už má celé vyskúmané. No mám, len nemám tú druhú väžu. Ale to neriešim. Ja aj veže nejdem ani nakupovať. Takže poďme na to. Už si vnútri, či si ešte v tabulke? Že som v tej poslednej tabulke. Jezus. No dobře, no. Tak uvidíme, ako to dopadne. Potom ti pošlem videjko a môžeš si pozrieť, že ako rýchlo sa ja dostávam do hry. Teraz to nahrávaš, či čo? Áno. A to nahrávaš bez mikrofónu? Aj s mikrofónom. No. Takže toto bude asi presne jedna z tých hier, keď zomrem na začiatku. No, akorát som to myslel, že asi tu zhebneme ako prvý a potom... No čo, tak to stopnem nahrávať, no bože. Inak vieš, ako to je, že... Pamätaj sa, keď to hral Marek s Clevelandom a koľko lietadiaľ tam dával. No, ja v podstate mám upgrade na plus 20% AA range. Mám normálne ten skill na efficiency, proste aby to rozhodilo tie lietadlá, hej. Mám tu fightera, mám tie skilly vysrané. A nedal si to teraz ani na lietadlo. A boli okolo mňa lietadla, ale vieš čo, to bol japonský carrier, to bolo, vieš, veľa skladov. Proste som tam kosil a lietadlo som mal hore niečo a dal som, no, za celú hru som dal 7 lietadiel. 7. Neviem prečo. V tomto ti neporadím, to už RNGesus robil svoje. Mutsuki na strede nám ide. To asi ani nemá význam poviem streliť. Ale bral by som aspoň taký 16 km range. Čo ma deteklo? Musí tu byť ešte malý Cicimbrus. Nie, určite. Niekde tu blízko, lebo ma deteklo volačo a neviem čo. Kuma. No to ide ďaleko. Choď do hája, Furutaka. Čo po mne strieľaš? To máš ty Antikrist. Tam máš ohníček. No ale jak po mne začali všetci strieľať? My tebou točím. Lebo budeš vpredu sám. Ja už som otočil o 180. Po tebe vystrelil Kongo. Toč. Máš ten pocit? Jo. Au. Polovicu som netrafil, ale aj tak nejaký damage tam je. Dobre, musíme ich pritiahnuť k našim battleshipom, lebo... Takže... Au.
New Mexiku sa moc nechce ísť dopredu, jak to tak pozerám. Tomu nášmu. Idú torpedové. Po New Mexiku. Po Wyomingu idú. Alebo New Mexico. No jeden alebo druhý. Prečo netočíš? Prostá loď. Už som mohol dávno zatočiť. Dobre, lietadlo zostrelené. Však toč sa na mňa. Okej. Fujutaka. Čo ťa neviem označiť? You wish. Incoming. Odkiaľ? Kongo. Nie, Fuso. Dobre, Fuso sa netrafí. Neboj sa, ide po mne, takže nedostrelí. Au. Povedal som, že nedostrelíš. Nie, že ma tu budeš ostreľovať, ty. Cicin Brus. Tam sú lietadlá, ja chcem zostreliť lietadlá. Dobre. Dobre, točím doprava. Trošku tie lietadla privítať, ak sa mi teda podarí. Aby som nechal, aby oni hen tam išli a my by sme im z boku dávali, lebo takto to je... No, tak poďme smerom na stred, ale moc dopredu nie. Vieš čo, tu toho Clevelanda by sme mohli nejako skúsiť. Party boja. Neviem meno. Korn. Či tam boli dvaja? Jaj. Áno, sú tam dvaja. Tam sú dve kuriatka. Piči s Fusom. Fusa by bolo treba zlikvidovať už finálne. Dobre, main turret destroyed. Fuck! Poteší. Yes! Zapálil som ho. Dobre, Fuso na dostrel. Točím na ňo. On sa asi zašprajcoval. Liať aj s torpedami. Wyoming. Dobre, incoming, musím točiť. Au, toto bude bolieť. Parchanti. Aj mne zničili prednú väžu. Áno. O dôvod viacej začať zdrhať. Keď tam budem mať dve väže. Dostal som asi one. No, jak sa to volá. No, chytro. Incoming. Au. Ďalšie Miyogi sa po nás snaží mlátiť. Ten čo nabúral do ostrova? Vyzerá to tak. Viete, treba rozobrať to Fuso. Proste máme väčšie DPM, musí. Jasné, nabúral do ostrova. Musíme ho dať, lebo on sa opraví. Ostrov! Aby ťa Abel...
Aha, Fuso už je mŕtve. Dobre vedieť. Dobre. Druhé Fuso. Je po tebe Fuso. Viem. OK. Ty vole, ako Dostal je 1400, pekne. to? Fusu dávam za 700. Čo, APčka? Nie. Háječka len. Rozumiem. Detected. Ako piču Jaj. Má strašne dobrý zvuk, keď naraz vystrelíš s tými ďalami. Mhm. Zapálené Fuso. Ideš opačným smerom? Dobre, točím aj ja tým smerom. Čo po mne strieľa? Miyogi. Not today, fuck. Wow, not today. To Miyogi ma začína iritovať. Ale musíme doraziť toto Fuso. Ideš po ňom, hej? Dobre. Ja pomôžem doraziť toto Fuso a ideme na ňo. Chcel by to ohník. Dobre, Fuso je v prdeli, ideme po Miyogi. Au. Netrafil. Dobre. Incoming. Jau. A nie, netrafil zase. Má blbú mušku. Nesťažujem sa. 1400. To vážne neviem zapáliť do boha. Dobre, zapálil som ho. Ale asi sa hneď uhasil. Zase som ho zapálil. Au. Ešte musí po mne niekto iný strieľať. Jasné, Cleveland. Toto bude bolieť. Dobre, netrafil sa. Zase som ho zapálil. Ten musí mať radosť. Toto bude bolieť. Zase sa netrafil. Toto bolelo. Ešte ten druhý Cleveland má príliš veľa HP do piči. A ja mám odprašené one. Kormidlo. Ešte 25 sekúnd, kým to opravím. Toho Ryuko by chcelo doraziť. Torpedové a idú asi po mne. Vyzerá to tak. Dobre, jedno dole, ešte jedno je. Poďme, dobre, výborne, teraz týchto. Hneď sa k tebe pripojím, len dorazím tieto torpedové. Idú odo mňa preč, takže pohoda. Pálí to po mne je Cleveland, takže je to dosť na kokot. Tak sa otoč a poď
Poď, zajdi za kopec, lebo je tu ešte New Mexico, ale sme ďaleko od teba. Problem solved, sir. Problem solved, sir. Dobre. Furu, taká má low health. Choď dopredu za ten kopec. Schovaj sa na chvíľu. Nech New Mexico dorazí tiež. Au, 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 au. Dobre, minul väčšinu z nich. Niečo ma naspotilo. Ešte neviem, kde je tá malá kúra. A tohto hajzla by som si chcel podať. Furu taká, dúfam, že ťa trafím, ty parchant smradlavý. Jaj. Dobre, tak ho netrafím. Torpédové idú ku nám, výborne. A nejdú, lebo už nemajú za to lietadlo, takže Už není lietadlovka? Aha, ja není. som ju dal. Ale detekujú, takže ešte to, preto už ich len treba zlikvidovať. Dobre, ten destroyer Mutsuki má dosť málo HPček, je tam, takže... Dobre, Cleveland deteknutý, ale je ďaleko. Jedine, na čo by som teoreticky mohol vidieť je... Dobre, už je mŕtvy, to ide do kopca. Nevadí. Budeme vidieť Cleveland. Ty vole, ešte sú dva. Dva Cleveland, jedna Omaha. Concentrate fire on the designated target. Chcem ho zapáliť, chcem ho zapáliť, chcem ho zapáliť. Ja sa o to snažím. Shit, vyhol sa. Dlho sa už ale nevyhne. Bingo. Nezapálený, ale Ja som zapálil. hej, super. Táto salva by mu mohla tiež trošku ubližiť. Poďme, chceme dobré hity. Pekne. Pekne, mŕtvy. Au, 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 jau. Dobre, nie je to také hrozné. Attention. Reporting the target position. A strašne chýba tá jedna väža. Aj tebe? Koľko si dal hitov vlastne? 110 zatiaľ mám zásahov. Ja presne. Áno, áno, áno. Ah. Dobre, APčka nemajú význam, ideme HEčka. Jedine, že by som mu dal teraz krásnu citadelku. Tak nie. Sakra, Cleveland spomalil. A minútu kámoška, aby sme ich dorazili. OK, roger that. Už pálny má pečko. Dobre. A hej. Cleveland dostal zácah hory. Ďalšia salva by ho mohla doraziť. Dobre, odpálil som mu niečo. Neviem čo, ale
buď uhorí, alebo ho dorazím teraz. Výborne, je mŕtvý. Poďme na Cleveland a máme 30 sekúnd. Vyradil som mu niečo. Salva by ho mohla doraziť. Áno! Sakra, netrafil som. Nejako ma začína rozoberať parchant. Tak teraz by už mohol... Yes! Ty vole, 2 sekundy chýbali, alebo sekunda. Skvelá hra. Výborne. 130 zásahov. Cleveland. No, nebolo to najhoršie. 30 000 a 30 000 ohňom. Dobre. No super. Takže